Aby sme zostali v reči dnešného Telerána, lebo celý čas riešime korunovaciu kráľa Karola III. Zajtrajšiu, tak ja uvediem našich hostí tak, že už túto nedeľu sa dozvieme meno kráľovnej a kráľa tanečného parketu v show Let's Dance! Vítajte a teraz veľmi rýchlo Gabika Marcinková, Janka Kovalčíková, Anička Ribauerová, dobre som to povedala? Áno, čiže to boli ženy. Matiáš Adamec, Vilém Šír a Vratko Sirágy. Dobré ráno, vítajte. Dobré ráno. Už sme to počuli, nejaké štebotanie, že vieme, kto bude kráľom. Vilém, ty to máš úplne, že zvládnuté. No. Ne, však ty hovoríš stále, že my to vyhráme. No. Na to narážam. Ty také hovoríš? Asi áno. Asi som takhle drzý a říkám to, ale stále to nevíme a dozvíme sa teda až do to nedeli, i když... Těžko říct, no, kdo to z nás šikovných bude. Teraz ste pretancovali, schválne hovorím, že pretancovali obrovskú cestu. Od toho začiatku ste vôbec uvažovali nad tým, že budete bojovať o ten titul kráľa tanečného parketu. Gabika. Uvažovala toto bola celkom zmysle. Jednoduchá otázka. Bola to dosť jednoduchá otázka. Ja som sa zamyslela, aby to nevyznelo, že som sa už videla vo finále. Ale musela som organizovať rodinu a tieto veci. Čiže podľa mňa každý z nás z hľadiska tých pracovných vecí si musel zorganizovať veci tak, aby mal voľno do toho finále. Takže počítala som aj s touto možnosťou. A čo Vratko ten počítal s touto možnosťou? Pretože ty si tam prišiel neskôr ako náhradník Majky Čírovej. A teda väčšina ľudí, nielen tam v Let's Dance, ale samozrejme aj divákov, tvrdí, že ty si poriadne zamiešal karty. Že mnohým si urobil škrt. Takému... Škrt. Vildovi. Áno, tak to, čo sa udialo v našom prípade, je samozrejme doteraz pre nás neuveriteľné, pretože ten náš nástup do show bol netradičný. O to viac sa tešíme, že tá podpora od divákov a od aj kolegov, kamarátov, spolutanečníkov bola taká, aká bola, že sme až vo finále, pretože je to pre nás veľká radosť, veľká čest, že stojíme medzi šikovnými ľuďmi, medzi známymi ľuďmi a pokornými a dobrými ľuďmi, pretože to je taký hnací motor aj pre nás a taký ten signál toho, že áno, tak toto malo byť a tešíme sa z toho, že si budeme môcť zatancovať vo veľkom finále. A Kvetka povedala, že ty si spravil škrt. Samozrejme, ty si náš ty si náš favorit, hej, lebo si náš od nás Telerána, ale musíme povedať, že vy dvaja robíte obrovský škrt. Ale držíme palce aj Gabike a Janke. Nie, to chcem povedať, že vy dvaja v tom máte prsty, pretože spolu vám to ladí, spolu vám to tancuje a ste úplne úžasní a to nie len vy dvaja, ale všetky páry. Čo je najťažšie na tej show, na tej príprave a podobne. Poslucha to chválil na toho Radka pořád. Keď budeme s tebou pracovať niekoľko rokov v Telerane, potom budeme chváliť aj teba, ale asi si prepočul to, že všetci ste naozaj skvelí, bravúrne, perfektné výkony. Musím povedať jednu vec, možno to prezradiť, hej, že Vildo, keď došiel do štúdia, tak hovorí, že počujete, nemáte niečo aj negatívne na toho Radka? Že nie je niečo zlé na ňoho, lebo všade ho všetci chvália, ľubia ho. Ale Radko je veľmi dobrý človek, vy samozrejme tiež. Ste skvelí tanečníci, je to úžasné, ale čo je pre vás na celej tejto show alebo bolo najnáročnejšie? Jani. Pre mňa, čo je najnáročnejšie, nesmiať sa na tréningoch a sústrediť sa na tréning, pretože Vilda je studnica humoru aj dobrého, aj veľmi zlého. Hlavne to zlého, pretože tak tipný. Čo znamená zlý humor? No taký trápny, vieš? Je takto, lebo vieš, že nevhodný, to je ten, na ktorom sa... By sa ľudia aj zasmiali, ale nechcú, lebo spoločnosť, hej? Nie. Tak ste, že rád, že už to skončilo. Hej, takýto. Taký to si ty. Je to tak. A ináč nič, no asi sa akože učiť z týždňa na týždeň stále nové a nové veci, potom to pribúda, tie tance sú podľa mňa stále náročnejšie, možno aj preto, že sme takí, akože už hlava je prepracovaná, ale nič nemám také, že ježiš, toto je úplne ťažké, že to je strašné, nepozerám sa na to tak. Čiže až na ten humor všetko ten humor, to je najťažšie vo vašom prípade. A čo je v prípade Gabiky možno najťažšie? Vy ste mali pomerne náročné aj tie tréningy, lebo viem, že cez všelijaké telemosty ste aj trénovali alebo museli trénovať. Tak áno, my sme to mali komplikovanejšie v tom, že máme nejaké pracovné záväzky obidvaja, takže času spoločného bolo menej, ale napriek tomu sme sa snažili s tým spraviť to, čo sa len dalo. Ale najtežšie mne napadlo vlastne ten prepad z nedele do pondelka. To je katastrofálne, lebo v nedeľu už človek má pocit, že vie ten tanec a vie tancovať trochu. A potom príde pondelok, nový tanec, nové kroky a cíti sa ako absolútne drevo s tým, že nevie si tento tanečník, netanečník v našej pozícii predstaviť, že do nedele sa ten tanec naučí.
Takže to je také smutné niekedy na tom. Niekedy ešte v piatok, nie? Si to nevie predstaviť, že jak niekedy, to vlastne... Ja nie, v sobotu ráno. Niekedy je v nedeľu o 14.30, ešte je to také... Ale teraz, keď sa tak na vás človek pozerá, aj keď vidíme tú show a vy sa tak navzájom tam povzbudzujete a vidíme tie pohľady kamerou aj do zákulisia, tak všetci ste takí úsmiatí a držíte jeden druhom palce. Ale teraz poďme povedať pravdu. Hej. Ako to naozaj je? No hrozné. Naozaj si takto vydržíte palce, naozaj si takto fandíte? Počkej, ako to bolo? Matiáš konečne niečo povedal. Úplne nenávidím. To ináč, je to vidno, je to cítiť. Sme na tom tréningu každý deň spolu, tak už sa netešíme jenom na ten tréning společne, ale tak trénujeme my, vedle nás je Gabika, byl tam třeba i Boris, Vratko, tak sa potkávame proste každý deň, no tak sa začneme byť rádi, aj že chceme. Ale hlavne máme spoločný cieľ, ako podľa mňa baviť ľudí, že to robíme pre ľudí, aby mali príjemný program na nedeľu a podľa mňa bez toho by to nešlo, aby aj medzi nami bola chémia pozitívna medzi nami všetkými, myslím. Čiže sme v tom všetci spolu v tej kaši, čiže to, čo, že ja podporím niekoho, on podporí mňa, že akoby oveľa príjemnejšie sa zvláda tento druh stresu, keď sme v tom všetci spolu, ako to, že by sme mali bojovať. Čiže keď sa niekto pomýli napríklad, tak sa nezachechcete, tak nenapadne no počas kino. Nikto si nič nevšimol. Žiadne banánové šupky sa nehádžu pod nohy. Tak občas sa taky stane, ale už je to iné. Jani, skúšala si niekedy, keď si nestihala na tréningu, že trénovať aj pred zrkadlom doma alebo niečo podobné? Skúšala raz a už to nikdy robiť nebudem. Lebo? Lebo som sa zbadala. Ďalší zlý vtip, hej? Nie, som sa zbadala a povedala som, že lepšie bude, keď to akože nebudem vidieť a lepšie bude, keď tam bude aj partner, aby som sa náhodou zle nenaučila. Vieš, že teraz si začnem sama robiť a prídem a Vilda, Janinko, co to deláš? Ja občas mám pocit, že ako by má ešte jedného partnera, pretože tú sestavu nepoznávam. Vlastne. Takže tak. Aniška, snažia sa vyvabiť od nás tu z Tolerána na Vratka nejaké zlé, čudné veci, ale vlastne ty si mu teraz najbližšie, už niekoľko týždňov. Je vôbec niečo, čo sa mu dá vytknúť? Pozdní příchody na trénink. A jsme doma. Ano, to je náš trošičku, s tím bojujeme. Ale ne, to už se zlepšilo, to říkám vždycky, že se to posunulo v průběhu té soutěže. A občas je to taková trošičku nějaká únava, malinko lenost, že se snažím ho tak nějak motivovat. A přišlo to hodně až teďko poslední týden teda, tak jsem ráda, že to vůbec přišlo. Ale ne, to přeháním samozřejmě, opravdu jako nic zvláštního. Negatívneho tam fakt není, no. Gabika, je tento týždeň naozaj taký únavný a náročný pred tým finále? Možno najnáročnejší z toho všetkého, čo ste si už zažili? My sme opäť v špecifickej situácii, my dvaja, že toto je prvý týždeň, kedy Mati môže byť celý týždeň v Bratislave a nemusí cestovať. Lebo doteraz to vždy bolo, že 2-3 dní z týždňa musel byť preč. Takže pre nás paradoxne je tento týždeň najoddychovejší v niečom. No. No. No, uvidíme, že ako sa to odrazí potom na výkone. Znovu ťa nemiel zvukáči. To nehrasne, neviem, že čo povedať teraz, aby to vyznelo dobre v nedeľu. Lebo začal máme dobrý pocit z toho, čo máme. Sme ďalej, ako bývame. To určite je to nejpríjemnejší, 100% je to nejpríjemnejší. Pokiaľ by si mohla teraz odkázať niečo tej Gabike, ktorú uvidíme v nedeľu, tak čo by to bolo? Nejakú radu, alebo niečo. Ale ja to mám permanentne, že uži si to. Akože nič sa nedá na tom mieste robiť. A počúva, žiadny stres? Nič? Tak nie taký, ako som čakala, že bude mať. Ja som ozaj ako narodený trémista. Som v tejto show nejak tak špeciálne v kľude. Asi ma tá hudba a tanec natoľko baví, že nemám už priestor v hlave mysliť na to, ako stresujem. Neviem. Jančula, pokiaľ by si mala ty odkazať niečo Janke, ktorá sa dozvedela práve, že ide účinkovať v Let's Dance, tak čo by to bolo? Že práve ide účinkovať? Či v nedeľu si odkážem? Nie, že práve. Nech sa neopakujeme, vrátime sa. Tam sme išli do budúcnosti, tu ideme do minulosti. Povedala by som si, choď do toho znova a keď sa ťa opýtajú zas, ešte aj vtedy choď, a keď aj tretí, tak aj vtedy, aj štvrtý. Okay. Dobre, čiže boli sme v budúcnosti, v minulosti. Poďme do prítomnosti. Vratko, čo by si si povedal teraz tu v Teleráne? Sám sebe si povedal. Už nebudem chodiť neskoro, lebo už končia tréningy.
že budem chodiť na čas a že som na seba aj na všetkých mojich spolufinalistov hrdý, pretože všetci sme za týchto niekoľko týždňov naozaj siahli na svoje aj fyzické dno, aj možno to psychické, že prispôsobili sme tomu naozaj osobný, pracovný, aj všetok vlastne život. A myslím si, že to, čo sme do toho všetci dali, tak je to obrovský kus práce, obrovský kus radosti, ľudskosti a ja sa teším, že v nedeľu to vyvrcholí a bez ohľadu na to, kto to vyhrá, tak si myslím, že všetci sme už tam víťazmi a že to bude krásne. No keď si už načrtol to súkromie, tak sa mi taká otázka ponúkla v hlave, že ako to teraz u vás tieto týždne, keď naplno žijete tým Let's Dance-om, vyzerá u vás doma? S vašimi partnermi, deťmi, napríklad Gabika. Ako sa to všetko vlastne dá sklobiť a možno by sme sa mali spýtať tvojho tanečného partnera, lebo on asi toho vie veľa. No. Ty budeš diplomatická, ale on sa začal veľmi smiať, či vie nejakú pikantériu. Ne, tak na Gabču určite neviem, bo ako tak... Gabika, ako to teraz u vás funguje doma? No, kopa nevypratého prádla. Nestíham vlastne ani svoje tréningové veci prať. Nehovoriac o prachu a takých tých zákutiach gaučových, hračky pohodené a takéto. To je jedna vec, ale zase si hovorím, že keď som doma, musím byť s tými deťmi, ktoré ale pod tlakom od okolností, že nie sú so mnou, z nich vyvierajú tie najkomplikovanejšie emócie, ktoré teda musím riešiť. Ideálne s trpezlivosťou. A do toho vlastne tieto tréningy. A musím veľmi poďakovať môjmu manželovi, babkám a všetkým opatrovateľkám, že mi s tými detičkami takto pomáhajú. Lebo je to pre nich ťažké, pre mňa je to veľmi ťažké, ale zároveň sa nedá neužívať si ten čas, ktorý tu trávim. A hovorím si, že je to skúsenosť, ktorú má človek, alebo zážitok, ktorý zažije raz za život. Uh-huh. Jani, ako to vyzerá u teba doma? Akurát som rozmýšľala, či to povedať, ale poviem stretávate to. Stretávate sa vôbec s tvojou polovičkou? Áno, stretávame sa, ale to bol ešte horší mám problém, že som si nemala kedy šampón kúpiť, tak som si 3 týždne umyla hlavu sprchovým gélom. Pánským. No, tak, ale ináč je to... tak takáto odpoveď. Nie, ináč je to v pohode, no tak... Prosím ťa, toto nehovor nahlas takéto veci. Vieš čo, bulvár z tohto spraví teraz? Práve, teším sa na to. Čo si povedal? To, že jeho sprchovým gélom si sa... Ja, no, tak vidíte. Nie, a ty to ešte potvrdíš. Už mesíc akrát, to nikto nesmí vedieť. Tak je to len. Neverím, trvaj, neverím, že sa to stalo. Vilda, ty vieš porovnať teraz možno tento ročník ako jediný s uplynulými, pretože máš skúsenosť. Čo hovoríš? Na túto zostavičku, na tento ročník, na kvalitu a podobne. Bylo to iný, bylo to z začátku hlavne to bylo iný, ale vlastne skončilo to vlastne tak podobne. Takový ten vibe, co mezi sebou máme teďka, mezi těma párama je veľmi podobný. Takže bylo to hezký minulý rok, bylo to hezký letos. Takže jsem rád, že jsem tady opět. Uvidíme. Že z minulosti. Ano, stále je to pěkné, v podstatě. Stále je to pěkné. Jako počasí, že jo. Takže... Kýž mi, ten vibe, o ktorom si hovoril, ano. Tak ten dúfam, jakoby že... Jakoby nálada. Český nálada. Ale já tomu rozumiem. Ale slovensky to řekni. Náladiva. Prosím. Náladiva. Prosím vás, túto náladivu si zachovajte aj v nedelu počas toho finále. My sa tešíme na to, čo nám predvedete a zachovajte si aj tie úsmevy a hlavne tú dobroprajnosť jeden druhému, lebo to potom podľa mňa vás núti podávať ešte lepšie a lepšie výkony, lebo viete, že tí nám nechcú zle, tí chcú, aby sme boli ešte lepší a my to chceme vidieť, to najlepšie z vás a veríme, že to uvidíme. Držíme palce. Ďakujem.